No, tých priestorov máme niekoľko. Naozaj vieme vyhovieť akémukoľvek páru, či už chce intímnu svadbu iba so svojimi najbližšími alebo veľkolepú hostinu. Keďže máme aj menšiu reštauráciu alebo teraz práve prebiehajúcej rekonštrukcii kaštiela budeme mať k dispozícii aj menšie salóniky. To znamená, že vieme spraviť hostinu naozaj iba pre intímny počet ľudí až po veľkolepú oslavu, ktorá môže trvať aj niekoľko dní. Vieme prepojiť túto svadobnú oslavu alebo akúkoľvek oslavu s interiérom, s exteriérom. Máme tu krásny park, môže sa časť tejto svadby konať pod holým nebom alebo pod šapito alebo vo vnútorných priestoroch kaštieľa alebo našej reštaurácie. Takže tých možností je naozaj neúrekom a tá svadba môže trvať hoci aj týždeň a každý deň bude iný.